Znovu vidím mladého kňaza, ktorý komentuje verš Evanielia. Žatva je veľká, ale robotníkov je málo. A 9-ročného chlapca, ktorým som vtedy bol a ktorý si vtedy povedal, a čo keď to hovorí mne? Jean-Marie Petitclerc je dnes salesianským kňazom v Lyonskom regióne vo Francúzsku, kde sa stará o najchudobnejšiu mládež. Pochádza z lekárskej rodiny. Aby raz urobil kariéru v štátnej službe, začal študovať na Vysokej škole technickej. Bol veľmi športovo založený. Jednu stredu v júni 1973 sa však stal obeťou nehody. Nasleduje dlhá doba imobility a dlhý pobyt v nemocnici. Tento čas bol vhodným na ohliadnutie sa. Vo svojej nemocničnej posteli som si uvedomil, že oveľa viac ma bavilo vedenie skautov. Je faisais du scoutisme lorsque j'étais étudiant et je venais de participer à un camp avec de jeunes préadolescents. Skautingu som sa venoval ešte na škole a zúčastnil som sa aj na tábore mladších skautov Vlčat. Viac ma bavilo venovať sa skautingu ako prednášať pre vedecké publikum. Začal som si klásť mnohé otázky. Stále sa mi vracalo povolanie z mojich 9 rokov a celkom náhodou sa mi dostal do rúk životopis Dona Boska. Videl som, že tento človek v podstate uskutočnil moje túžby. Môj postoj bol buď alebo. Mám sa dať na cestu politiky, alebo sa dať do služby cirkvi a radšej sa starať o mládež. Videl som, že tento kňaz uskutočnil spojenie toho všetkého. Bol súčasne kňazom, vychovávateľom, hral významnú úlohu na politickom poli, čo sa týkalo uvedomenia si potrieb mládeže v meste. A práve na nemocničnom lôžku som sa rozhodol, že pôjdem zaklopať na dvere Salesianom. Odtiaľ pochádza myšlienka žiť evanílium podľa vzoru Jána Boska. Ján Bosko sa narodil 16. augusta 1815 v jednom dedinskom dome stratenom medzi kopcami Becchi v Piemonskom kráľovstve na severe Talianska, vo víre mnohých spoločenských zmien. Rodičia boli tvrdopracujúci roľníci. Keď mal Ján 2 roky, umrel mu otec vo veku 34 rokov. V tomto období hladomoru sa o rodinu, 3 synov a babičku starala matka Margarita. V 9 rokoch mal Ján Bosko sen, ktorý pre neho ostáva veľmi silný. Veľké množstvo detí sa hrá na priestrannom dvore. Keď niektoré z nich počuje hrešiť, vidí, ako sa sám vrhá medzi ne, aby ich umlčal pestiami. Vtedy zasahuje nádherne oblečená osoba, ktorá mu káže, aby sa postavil na čelo týchto detí a hovorí: ich priateľstvo si nemôžeš získať bitkou, ale vľúdnosťou a láskou. Potom mu nejaká dáma vznešeného vzhľadu ukazuje tie isté deti, ktoré sú premenené na vlkov a iné divé zvieratá a hovorí mu: pozri sa, tu by si mal pracovať. Staň sa pokorným, silným a pevným. Zvieratá sa potom premieňajú na krotké baránky, ktoré poskakujú na všetky strany. Ján Bosko sa rozhodne pomenovať svoju pedagogickú metódu salesiánskou s odkazom na Františka Saleského, apoštola vľúdnosti. Poznamenaný snom z 9 rokov a hlasom priateľov z nich nemôžeš urobiť bitkou, ale vľúdnosťou a láskou, sa Don Bosko rozhodne stať sa kňazom, ktorý celý svojím životom vstúpi do školy vľúdnosti Františka Saleského. Vľúdnosť a láska Františka Saleského ma povedú po celý život.
Tento sen z 9 rokov sa počas životných udalostí stále viac konkretizuje a aktualizuje. V roku 1841 je v Turíne vysvetený za kňaza. Je mu ponúknutá služba v dedinskej farnosti. Rozhodne sa prechádzať krížom krážom po chladnej a tvrdej dlažbe Turína, lebo život chudobných je v Piemonte trpký. Unavení otročením na dedine sa nechajú zlákať svetlami novej industrializácie a sú chytení do sieti bezohľadného sveta, ktorý vykorisťuje a týra pracujúcich, využíva deti ako podajnú a lacnú pracovnú silu. Mnohé deti nemajú inú možnosť, len ulicu alebo väzenie. Ako tu môžu žiť? Čo ste urobili, že ste sa tu ocitli? Kradol som. Čo iné môžete robiť, keď nemáte prácu ani čo jesť? Jan Bosko bol jedným z prvých pedagógov, ktorí dokázali rozlúštiť násilie z predmestí Turína ako príznaky krachu výchovného procesu. Problém násilia nebol pre Jana Boska v prvom rade problémom detí alebo dospievajúcich, ale výchovného doprevádzania. Tieto deti vyrastú, ale deti a dospievajúci sú vždy synmi a dcerami svojej doby. Jan Bosko bol prvým z tých, ktorí si na začiatku modernej doby uvedomili dôležitosť výchovy. Napríklad v roku 1883 napísal do Lyonu s veľkým dôrazom: Neotáľajte so starostlivosťou o mládež, lebo inak oni nebudú otáľať s tým, aby sa postarali o vás. Taliansko prežíva dôležité obdobie zmien. Z poľnohospodárskej krajiny sa menilo na priemyselnú. Talianske úrady si vtedy povedali: táto mládež je skazená, máme jediné riešenie, treba ich zatvoriť. Jan Bosko odpovedal: násilie týchto mladých ľudí je znamením úpadku nášho výchovného systému. Je jediné riešenie. Všetci si spoločne vyhrňme rukávy a vychovávajme ich. Stretnutie s mladou sirotou Bartolomejom Garelim dalo Don Boskovi príležitosť naplniť svoj plán s mládežou. Jedného dňa v sakristii kostola svätého Františka Saleského uvidel Don Bosko kostolníka, ako vyháňa a bije Bartolomeja, ktorý nevedel ministrovať. Don Bosko sa toho dieťaťa ujal a začal sa s ním rozprávať. Odkiaľ si? Z Asti. Máš otca? Nie, je mŕtvy. A čo tvoja matka? Je tiež mŕtva. Koľko máš rokov? 16. Vieš čítať a písať? Ja neviem nič. Vieš spievať? Nie. Vieš pískať? Ľady boli prelomené a tak mal vďaka Don Boskovi prvú lekciu z náboženstva. Don Bosko vynašiel niečo, čo mu hovoríme pedagogika úspechu. Vždy, keď stretol nejakého chlapca, akokoľvek poznamenaného biedou, išiel tak ďaleko, kým nezistil, čo ten chlapec dokáže. Jan Bosko hovorí, že existujú dva spôsoby výchovy. Predstavte si štvoročné dieťa, ktoré zbadá dve diery v zástrčke. Ono má 2 prsty, povie si: keď strčím 2 prsty do zástrčky, stane sa niečo zaujímavé. Vy mu môžete povedať: ak ťa uvidím, že strkáš prsty do zástrčky, dostaneš poriadny výprask. Toto nazýva Don Bosko represívnou metódou, ktorá má priviesť dieťa k tomu, aby si vybralo správnu cestu zo strachu. Keby sa pomýlilo, mohlo by sa mu stať ešte niečo horšie. A potom je tu ďalšia metóda, ktorá spočíva v tom, že dieťaťu poviete: pamätáš sa, ako ťa to bolelo, keď si sa dotkol sporáka? A táto zástrčka je pre sporák zdrojom energie. Takže keď strčíš prsty do zdroja, bude ťa to bolieť oveľa viac. Dieťa si vyberie dobrú cestu, lebo pochopí, že je to v jeho záujme. Dá sa povedať, že vychovávať vo vzťahu k zákonu znamená vychovávať presvedčovacou metodou. Jan Bosko bol hlboko presvedčený, že dieťa je schopné rozlíšiť, čo je v jeho záujme.
K tomuto prvému žiakovi náboženstva sa pridali ďalší a tak sa od roku 1842 vytvoril nielen kurz náboženstva, ale aj dobre organizované zábavy. Vďaka svojim vodcovským a komunikatívnym schopnostiam, napriek mnohým prekážkam a bojom s verejnými predstaviteľmi, sa vyvíja jeho dielo nazývané oratórium. Na hry, modlitbu, náboženské piesne, kázne, povede a omše na každý deň pozvolna zhromažďuje 300 až 400 detí. Počet detí rastie, preto vznikne oratórium vo štvrti Valdoko. Don Bosco hovoril, dajme im trochu slobody, nechajme ich behať, robiť hudbu, hrať divadlo. Vždy, keď mladým dovolíme pridať slová, zvuk a gesta k tomu, čo cítia, odstránime tým násilie. Väčšina z tých mladých ľudí nedokáže vyjadriť svoje emócie. Majú veľký problém pomenovať svoje pocity. Preto sa všetká práca vychovávateľa sústreďuje na toto vyjadrenie. Je však pravda, že existuje akýsi druh násilia, ktorý sa skrýva priamo v našej kultúre. Keď chce chlapec vyjadriť, že mu nie je dobre bez toho, aby sa nedostal do nebezpečenstva, musí byť tvrdý a agresívny. Pretože keby sa rozplakal, poškodil by sám seba a svoj obraz o sebe samom. Myslím si, že kultúra bez násilia je kultúrou, ktorá dokáže vyjadriť svoje pocity. Nie je situácia, v ktorej žil Don Bosco, porovnateľná so situáciou v niektorých krajinách, napríklad vo Francúzsku. Tento rok sa mladí z mnohých predmestí vzburili kvôli smrti svojich dvoch kamarátov. Ako vysvetlíte fenomén násilia, ktorý sme videli, a aké riešenie môžeme dnes ponúknuť? To, čo je strašné na týchto miestach, je zlý život mladých. Hlboké príčiny týchto nepokojov sú samozrejme zlyhanie školského systému a nezamestnanosť. Vieme, že vo Francúzsku je miera nezamestnanosti medzi mládežou 2-krát väčšia než medzi dospelými, a tak miera nezamestnanosti aktívnych ľudí medzi 18 až 25 rokov dosiahne 45 až 50%. Mladí ľudia sú na vrchole fyzických síl odsúdení k pasivite a nečinnosti. Násilie mladých ľudí súvisí so sebepotvrdzovaním. Mladí v týchto štvrtiach sú veľmi uzavretí. Ide o celú kultúru s vlastným spôsobom komunikácie, ktorý nazývame jazykom predmestia. Násilie sa stáva všedným. Často je násilie mládeže formou sebevyjadrenia "som tu". Je vašou povinnosťou všimnúť si ma. Zvyknem hovoriť, že mladý človek, ktorý nebude používať násilie na to, aby vyjadril svoju prítomnosť, je väčšinou človekom, ktorý už všetko stratil. Viete, veľmi často sa spája nesprávna predstava o sebe samom s násilnými sklonmi. Ľudia, ktorí majú v sebe najviac násilia, trpia hlbokým pocitom nedocenenia. Násilie je jediným spôsobom, ako dať o sebe vedieť. Mladí sami o tom hovoria. Média sa o nás zaujímajú len vtedy, keď zapaľujeme auta alebo keď sa búrime. Inak neznamenáme nič. Myslím si, že tvárou v tvár násiliu nás Don Bosco učí niečomu veľmi dôležitému. Les réponses apportées par Don Bosco restent tout à fait pertinentes. Od roku 1991 je na obrovskom území Mongolska konečne možné hovoriť o Kristovi. Počas 70 rokov boli dvere tejto krajiny evanjeliu zatvorené. V hlavnom meste Ulaanbaatar žijú Salesiáni, aby ponúkli mladým ľuďom z týchto najchudobnejších vrstiev svoju skúsenosť. Otvorili učilištia, školské družiny a dom, ktorý denne príjme 70 detí z ulice. I'm Salesian from Korea. 3 years ago, Som Salesian z Korei
a už 3 roky pracujem na tomto projekte. Po páde komunizmu zostalo mnoho rodín rozbitých a mnoho mladých žije na uliciach bez domova, bez jedla a bez vzdelania. So I collecting the boys. Now I living with the boys. Also a preto som prijal týchto chlapcov a teraz s nimi žijem. Chcel by som im dať nové možnosti. Chcel by som pre nich vytvoriť na tomto mieste raj. I would like to making the paradise for the youth. Do Mongolska, kde väčšina ľudí vyznáva tibetský buddhizmus, sa po príchode prvých 3 misionárov postupne upevňovalo kresťanské spoločenstvo, ktoré začína prinášať ovocie. Teraz máme krásnu katedrálu svätého Petra a Pavla, ktorá je pre naše spoločenstvo veľkou motiváciou. Som jednou z prvých študentiek centra Dona Boska. Túžila som sa stať krajčírkou a teraz sa mi tento môj sen plní vďaka tejto škole. Keď ju skončím, chcem sa prihlásiť do školy pre učiteľky v škole a v škôlke. Chcem pomáhať chudobným deťom, ktoré nemôžu študovať. Môj život predtým bol tvrdý. Musela som pracovať na tržnici, lebo mama nemala dosť prostriedkov, aby užívala mladších súrodencov. Som rada, že som mohla študovať na tejto škole. Chcem pomáhať mladým rovnako ako Don Bosco. Celú pedagogiku a spiritualitu Dona Boska môžeme zhrnúť do jednej vety. Bez lásky niet dôvery a bez dôvery niet lásky a bez dôvery niet vzdelania. Verím, že toto posolstvo je naozaj dôležité v spoločnosti, kde nedôverujeme mladým. Spoločnosť vidí v mladých zlo, ale ona sama je chorá. Veľmi ma pobúrila veta, ktorú som počul po nepokojoch mladých v okolí Paríža z úst jedného poslanca. Mládež sa stala pre spoločnosť problémom. Odpovedal som, aká smutná spoločnosť, ktorá považuje mládež za problém. V mládeži musíme vždy vidieť nádej, že je nádejou pre našu spoločnosť a pre našu cirkev. V Českej republike sa stretávajú členovia Medzinárodnej ekumenickej fraternity asi na 20 miestach, aby sa zdieľali a modlili za mier a jednotu medzi našimi cirkvami a krajinami. To, co je velmi hluboké v Net for God, je pro mě to, že nějakým způsobem můžeme poznávat lidi z jiných zemí, lidi z jiných hnutí, jiné reality, jiné skutečnosti a můžeme bořit předsudky a hradby, které jsou mezi námi, což podle mýho názoru já mám pocit, že se nejlépe stane tak, když ty druhé poznám, když poznám toho druhého, toho, který je jiný. O čo žiadate? Milost zavázat se na celý život do komunity Šemanev, v srdci Mezinárodní ekumenické fraternity ke službě církvi. Toto zdieľanie, modlitba za jednotu a pokoj presahuje Českú republiku a jej hranice.
Prednedávnom salesiánsky kňaz Leoš Ryška navrhol, aby Net4God spolupracoval spolu s ním na evangelizácii. Leoš Ryška je zodpovedný za televíziu Noe, satelitnú a kabelovú kresťanskú televíznu stanicu, ktorá sídli v Ostrave na Severnej Morave. Pozval nás, aby sme natáčali a vysielali program Net4God pre všetkých divákov. A pre všetkých, ktorí čerpají... Byl jsem tím známý v semináři, že jsem fotil a různě jsem tak jako dělal právě tyto pásma. Rozhodující vliv na mě měl jeden kněz, ředitel italského telepáče Don Guido Todeschini, který při prvním setkání, už to bylo nějakých 13 roků zpátky, se mě ptal, k čemu jsi dostal svěcení. A já jsem říkal, no tak abych sloužil svátosti, abych hlásal Boží slovo. A říkal, přesně, to je ono. A uvědom si, že televize je největší kazatelnou vůbec. A pokud cítíš v sobě nějaké povolání jít touto cestou, neboj se, běž. Protože televize je čertová skřínka, zcela zajisté, ale je také zároveň kazatelná. A čím bude, záleží jen na nás. Takže mě jako hodně povzbudil, pak už jsem šel dál na filmovou školu a začal jsem se jako kněz ubírat touto cestou. Jsem přesvědčen, že to je nesmírně důležité využít těch moderních prostředků k hlásání evangelia. A já se taky domnívám, že kdyby Don Bosco žil tak úplně stejným způsobem, by dělal do médií. Toto vysílání je vysíláním dobrých zpráv. Je prostředkem k tomu, abychom se naučili vidět svět, věci kolem nás božíma očima, abychom se nechali přetvářet Bohem. Net4God chce prinášať pozitívne riešenie problémov našej doby. Si myslím a mám osobní zkušenost ze svého života, že je velmi důležité nejenom žít osobní setkání s Bohem, mít prostor k tomu, mít s ním osobní vztah, ale je to také důležité ve svém životě najít způsob a prostředek, jak mluvit o Bohu lidem, kteří jsou kolem nás. Ale tady v televizi vidím, jak velmi důležitá úloha je nebát se svědčit o Bohu i tímto mediálním způsobem. Dokázat říci své svědectví, dokázat být prostě před kamerou. A já si myslím, že tyhle věci mohou být věcmi, které mohou být hlásány ze střech, o kterých je možné mluvit celému světu, pro které je možné použít právě moderní prostředky komunikační, jako je televize, rozhlas a internet. To, že sa nachádzame dnes tu, v Ostrave, v televízii Noe, v tom všetkom vidím taký Boží humor, pretože pred 8 rokmi som práve tu v tejto budove sa pripravovala na prijatie krstu v Duchu Svetom. A myslím si, že toto stretnutie s Duchom Svätým, spoznanie osoby Ducha Svätého v mojom živote je základ mojej viery dnes. Vďaka čomu som sa aj dostala do komunity Šemanev. Myslím si, že táto cesta s Duchom Svätým, život v Duchu Svetom, ma vedie o mnoho ďalej, ako by som sa odvážila sama ísť. To je to, čo chcem ohlasovať ľuďom okolo seba, do celého sveta. Aby sa nebali, aby sa odvážili riskovať s Bohom, aby sa stali mužmi a ženami horlivými pre Boha. Snažili jsme se tak jako Italové být hlasem těch, kteří ho ve společnosti nemají. Být hlasem chudých, opomíjených, slabých. A já jsem vždycky miloval to dobrodružství. Potom. No a pak jsem pochopil, že vlastně největší dobrodružství je jít cestou kněžství. Teď jsem poznal, že vlastně to můžu i specializovat v tom, co dělám. Jo? Že vlastně to dělat v televizi je nesmírné dobrodružství.
protože to zcela závisí na Pánu Bohu, jestli se dokáže na něho spolehnout, abychom měli prostředky k tomu vysílání. My je nemáme. Nikdy jsme nebyli v plusu, vždycky jsme v mínusu. Ale Pán Bůh se vždycky postará, abychom měli za co vysílat. Že když mu sloužíme, tak on nikdy na ty své služebníky nezapomene. A to je, si myslím, to nejkrásnější dobrodružství. Najkrajším podobenstvom o výchove je podobenstvo o zrne, z ktorého vzíde strom. Božie kráľovstvo je ako horčičné zrnko. Keď ho sejú do zeme, je najmenšie zo všetkých semien na zemi, ale keď vzíde, prerastie všetky byliny. To je slovo, ktoré vám ponúkame na tento mesiac. Je z Evanielia podľa Marka, kapitola 4, verš 31 až 32. Tento mesiac vám ponúkame modliť sa za mládež v Českej republike, zvlášť za mládež Šemanév a Medzinárodnú ekumenickú fraternitu. Prednedávnom dvaja mladí ľudia, 25-ročný Peter a 28-ročná Markéta, zanechali svoje životy pri dopravnej nehode a odišli do Božieho kráľovstva. Nech táto smutná udalosť prinesie ovocie v hlásaní Krista medzi mládežou v Českej republike.